Haló, ja som Danko. Ja vám poviem jednu vec. Ožieranie Dubaja. Yo, what's up YouTube, jak sa máte? Dúfam, že fajn. No a dneska vás vítam u ďalšieho videjka. No a možno sa čudujete, že prečo to tak v aranžmente nemám full beat a mám tu iba 808 a kick. No je to preto, pretože si dneska vysvetlíme, jak zladiť tieto dve veci dokopy, aby poriadne fungovali spolu a aby kick dobre kopal s 808. Najlepšie pred začiatkom videa budem veľmi rád za subscribe, za like, kľudne napíš dole nejaký komentár, alebo dole v popisku máš môj Spotify, kde budem na konci mesiaca vydávať drillový album, takže daj tam follow, aby si si ho mohol vypočuť, budú tam fajné veci. No, máš tam môj BeatStars a máš tam aj môj druhý YouTube, kde dávam only beats. Takže keby si chcel ísť niečo vypočuť, máš tam dole môj YouTube a môžeš dať odber aj tam. Takže prvú vec, ktorú si vysvetlíme, je Sound Selection. No je to veľmi dôležitá vec, pretože ja vám takto na začiatku poviem, že nie každý kick funguje s 808. Takže nie, že keď budete robiť drill trap, tak si vyberiete boombepový kick, to určite nebude pasovať k sebe. Je veľmi dobré, keď si spravíte 808, tak je veľmi dobré si prestriať nejaké kicky, ktoré s tou 808 fungujú. Ale ďalšiu vec, ktorú vám poviem, je to, že tvoj kick by mal byť viac vyššie ako tvoja 808, pretože 808 pokriete low časti. Takže keby si aj kick má proste low, tak by to robil strašne nechutné plato. S tou 808 bolo by to proste zlé a nefungovalo by to spolu veľmi dobre. Takže tvoj kick by nemal byť úplne v low častiach, mal by byť trošku vyššie, jak je tvoja 808. Takže to bude asi všetko na začiatok k tomuto sound selectionu, takže dávajte si pozor na to, aby tu vaša váš kick pasoval k tej 808, aby tvoj kick nebol vo frekvenčnom spektre niekde, jak je 808. To bude všetko k tomuto sound selectionu a môžeme ísť ďalej. Ďalšiu vec, ktorú si ukážeme, je tu na toto reverse polarity. Čo to vlastne robí? Ono, keď tvoj kick je síce dobrý k tej 808, ale nekope a cítiš, že to nekope, tak je to možno pravdepodobne preto, lebo nemáš zapaté tento reverse polarity. Alebo ho máš zapaté a mal by si ho mať vypaté. K tomu sa dostaneme. Zase, nie každý kick je taký istý. Keď máš 808 a už máš aj kick a tvoj kick nekope, tak tunak skús reverse polarity. Možno to bude fungovať. Ak takto máš zapaté, nie že to teraz uvidíš vo videu a budeš to mať stále zapaté, tak to proste nefunguje. Musíš počúvať, že či to znie dobre, alebo nie. Keď to máš zapaté, zapal si to, ale je to stále, je to whack, proste to neznie to dobre s tým kickom, tak to vypni. Táto vecička buď zvýšite low časti v kicku, ktoré sú, ktoré tam chýbajú, ale na druhú stranu, keď už ten kick kope s tou basou a vy si zapiete toto reverse polarity, tak sa môže stať, že práve to reverse polarity zníži v tom kicku tie low časti a nebude to kopať ten kick s tou basou. Ak máte sluchátka, tak dajte si radšej sluchátka, pretože to nebudete počuť správne z mobilu alebo neviem, kde by ste toto video pozerali. Ale ak máte sluchátka, tak budete počuť ten rozdiel. Teraz mám zapaty. A teraz ho vypnem. Tunak trošku viacej potláčate low časti, ak to počujem. Tunak je to lepšie napríklad. Hovorím, nie každý kick je taký istý a musíte iba počúvať, že či to dobre sedí, alebo to nesedí vôbec. Takže to bude všetko, tu na k tomuto reverse polarity, pome na ďalšiu vec. Ďalšia vec je volume, takzvané hlasitosť. Ja čo robím, ja keď už mám takto vytvorený napríklad pattern na 808, tak to nenechám tunak v základnom nastavení hlasitosti, dám to úplne hore. A to isté urobím u kicku, pretože zásadné pravidlo, tvoj kick nemôže byť v hlasitosti nižšie ako 808. Takže keby ten kick nechám tunak. Ale ďalšiu vec, ktorú robím, je tunak potom v mixe. 808 si dám tunak niekde medzi 12 a 9. Čo robím pri kicku je to, že si nájdem správnu hlasitosť, keď to funguje, alebo keď vám tu. Tak to není moc dobré, je to potláčané. Keby tom hore, tak to je až moc. Musím nájsť to správne nastavenie. Takže to je cca tu. Tu na cca. Tiež každý kick to má inak. Ďalšia vec, ktorú vám teraz ukážem, je sign chain. Je to veľmi dôležitá vec. Tunak máte kick, takto sem 808, tunak táto šipka, pravím signed to this track, vybavené. Keď to vám vypaté, keď to vám zapaté, počujete ten rozdiel trochu. Potom si prejdete na svoju 808, dáte si ten fruity limiter a tunak to budete mať takto, prejdete si sem do tohto comp, sign chain, pravím kick. Teraz to musí zapať týmto thresholdom. Tento threshold vám určuje, jak tá 808 pôjde nízko, keď ten kick kopne. Takže dáme to cca.
tunak. To ratio on vám určuje, jak tá 808 poje dole, že jak poje dole, keď ten kick kopne. V defaulte tu budete mať tunak a ja to dávam cca na 1-3-1. Tunak to môžete vidieť jak aj na tejto fialovej časti, že jak ide kick, kde kopol kick a tunak je sa tá 808 dala dole. Tunak tieto release znamená to, že keď ten kick kopne, tak tá 808 dakne, proste sa zníži. A ten release určuje za jak dlho späť nabehne hore. Takže keď kopne, tak za koľko milisekúnd späť ten kick, tá 808 pôjde hore. No, takže stačí iba počúvať. A ja to dám cca sem. Tak tento atak si môžete zvýšiť alebo nemusíte. No a tu bude všetko k tomuto fruity limiteru. Môže sa takto nastaviť, ale nie podľa mňa. Zase hovorím, 808, jakú si vyberete a kick, aký si vyberete, má iné trošku nastavenie, takže musíte sami počúvať, že čo a jak. Ja vám tu dávam iba takýto názornú ukážku, že jak to funguje. Miesto nejak tohto fruity limiteru, tu si, ak to teda máte, je kickstart, hej, je kickstart, to je to isté, jak to tak fruity limiter, len má tam ešte nejaké iné funkcie. Čož nepoužívam to, neviem aké tam funkcie, nebudem o tom hovoriť, ale viem, že to má ešte nejaké iné funkcie, ako tak Fruity Limiter. Ono to kvázi je to isté, že mám to sidechain, ten kick s 808. Takže keby to máte, môžete používať hento. Toto je rovno už vo Fruity Loops zabudované, tento Fruity Limiter, takže toto máte už zadarmo. A funguje to fajn. To je všetko k tomuto videu, dúfam, že vám to nejako pomohlo vo vašich beatoch, aby ten kick znel fresh. No a teda vidíme sa v ďalšej videjke, zatiaľ sa majte, užívajte život, lebo treba. Teda vidíme sa v ďalšej videjke. Zatiaľ sa majte, užívajte a čau.